V tomto videu vám ukážeme, ako ukladať vyhľadávania na neskoršie použitie. Najprv sa uistite, že ste prihlásení. Prejdite na rozšírené vyhľadávanie a vyberte požadované kritériá vyhľadávania. Kliknite na tlačidlo Uložiť v dolnej časti stránky a vyberte názov vyhľadávania. Ak niektoré filtre nepotrebujete, môžete ich ešte odstrániť. Môžete označiť, či chcete denne dostávať e-mail so zodpovedajúcimi výsledkami uloženého vyhľadávania. Ak chcete zobraziť všetky svoje uložené vyhľadávania a spravovať súvisiace oznámenia, prejdite do časti Moje konto a vyberte položku Uložené vyhľadávania. Vyhľadávanie môžete uložiť aj zo stránky s výsledkami. Po výbere požadovaných kritérií kliknite na tlačidlo Uložiť v hornom zhrnutí a postupujte podľa rovnakých krokov, ako bolo popísané predtým. Ďakujem za sledovanie. Uvidíme sa na openlane.eu.